Viete o tom, že väčšina záhradkárov prichádza o polovicu svojej úrody uhoriek hneď v prvý deň pestovania? Znie to šokujúco, ale je to čistá pravda. Dnes vám odhalím šampiónsku schému sadenia uhoriek, presne si povieme, koľko kríkov musíte nechať na 1 meter, aby ste mali úrodu, ktorú nebudete stíhať zbierať. Sľubujem vám, že po pozretí tohto videa úplne zmeníte svoj pohľad na to, ako funguje vaša záhrada. Pripravte sa na veľké prekvapenie. Zistíte totiž, že to, čo ste doteraz považovali za správne, vašim rastlinám v skutočnosti škodí. Schválne, napíšte mi hneď teraz do komentárov, koľko uhoriek zvyknete sadiť vedľa seba vy. Myslíte si, že čím viac rastlín, tým viac plodov? Poďme tento obľúbený mýtus spoločne rozbiť. Aby sme pochopili túto šampiónsku schému, musíme sa na chvíľu vrátiť k základom. Uhorky pochádzajú z teplých a vlhkých pralesov Indie. V ich prirodzenom prostredí sa ťahajú po stromoch hore za slnkom. Majú obrovské listy, ktoré fungujú ako solárne panely. Historicky sme sa však uhorky naučili pestovať na poliach, často natlačené jedna na druhú. Kľúčovým pojmom pre dnešné video je tzv. Konkurenčný boj. Rastliny nie sú kamaráti. Keď ich dáte príliš blízko seba, stávajú sa z nich neľútostní nepriatelia, ktorí bojujú o prežitie. A práve tu vzniká ten najväčší problém moderného záhradkárčenia. Začnime hneď tým najväčším omylom. Je to mýtus, ktorému verí snáď každý začínajúci záhradkár. Myslíme si, že čím viac semienok alebo sadeníc dáme do zeme, tým viac uhoriek na konci leta pozbierame. Znie to predsa logicky. Viac rastlín rovná sa viac plodov. Ale príroda takto vôbec nefunguje. Predstavte si, že by ste do malého osobného auta chceli natlačiť 15 ľudí. Možno by sa tam na chvíľu zmestili, ale aká by to bola jazda? Nikto by nemohol dýchať a nikto by sa nemohol ani len pohnúť. A presne toto urobíte svojim uhorkám, ak ich zasadíte príliš blízko seba. Vytvoríte pre ne doslova väzenie. Namiesto toho, aby rastliny venovali svoju energiu do tvorby krásnych a chrumkavých plodov, začnú zúfalo bojovať o prežitie. Budú bojovať o každý kúsok miesta. Tento neustály stres vedie k tomu, že rastliny sú extrémne slabé a vyčerpané. A vyčerpaná rastlina jednoducho nedokáže rodiť veľa uhoriek. Preto musíme tento mýtus o hustej výsadbe raz a navždy zmazať z našich záhradkárskych zvykov. Aby sme išli viac do hĺbky, musíme sa pozrieť pod povrch zeme. Pozrime sa na fascinujúci koreňový systém uhoriek. Na rozdiel od mnohých iných plodín, uhorky nemajú jeden dlhý koreň, ktorý by smeroval hlboko do zeme. Ich korene sú neuveriteľne plitké. Rozrastajú sa tesne pod povrchom pôdy do všetkých strán. Predstavte si to ako takú obrovskú, plochú pavučinu, ktorá sa tiahne do šírky. Ak zasadíte uhorky husto vedľa seba, tieto podzemné pavučiny sa okamžite prepletú. Nastáva tak obrovský problém. Korene si začnú navzájom kradnúť živiny a priestor na dýchanie. Výsledkom je, že ani jedna rastlina nedokáže vytvoriť dostatočne silný základ. A ako všetci vieme, bez pevných základov nemôžete postaviť silný dom. Rovnako tak bez silných koreňov nemôžete mať zdravú rastlinu. Doprajte preto koreňom ten luxus, aby sa mohli roztiahnuť. Uvidíte ten obrovský rozdiel. Teraz presuňme náš pohľad z podzemia hore na listy. Prichádzame k ďalšiemu kritickému bodu, ktorým je slnečné svetlo. Listy uhoriek sú naozaj obrovské a fungujú presne ako solárne panely. Potrebujú zachytiť čo najviac slnečnej energie, aby ju mohli premeniť na sladké a šťavnaté plody. Čo sa však stane v prehustenej výsadbe? Vytvorí sa tam temná džungľa. Listy jednej rastliny začnú tieniť listom tej druhej. Vzniká hlboký tieň, do ktorého slnko jednoducho neprenikne. Spodné listy, ktoré sú úplne v tieni, začnú veľmi rýchlo žltnúť a postupne odumierať. Rastlina sa zbytočne vyčerpáva tým,
že sa snaží udržať pri živote časti, ktoré jej neprinášajú žiadnu energiu. Je to presne také isté, ako keby ste si na strechu namontovali drahé solárne panely a potom by ste ich prikryli hrubou dekou. Bez priameho slnka na každom jednom liste jednoducho šampiónsku úrodu nikdy nedosiahnete. Prejdime k tichému zabijakovi v každej záhrade. Hovoríme o nedostatku cirkulácie vzduchu. Toto je vec, ktorú mnohí z nás podceňujú, až kým nie je príliš neskoro. V hustom poraste uhoriek sa vzduch doslova zastaví. Zostáva tam stáť ako v saune. Po rannom letnom daždi alebo po bohatej zálievke zostávajú listy veľmi dlho mokré. A presne toto je moment, na ktorý čakajú hubové ochorenia. Predstavte si zabudnutý vlhký uterák vo vašej športovej taške. Viete, ako rýchlo začne páchnuť a plesnivieť? Presne to isté sa deje v hustej džungli vašich uhoriek. Pleseň uhorková a múčnatka sa v takomto prostredí šíria rýchlosťou blesku. Naopak, ak necháte medzi rastlinami dostatok voľného priestoru, jemný vietor dokáže listy rýchlo vysušiť. Prievan a čerstvý vzduch sú tými najlepšími a úplne bezplatnými postrekmi proti plesňam. A teraz sa konečne dostávame k tomu najdôležitejšiemu bodu dnešného videa. K samotnej šampiónskej schéme, na ktorú ste tak netrpezlivo čakali. Koľko kríkov by sme teda mali reálne nechať na 1 meter? Zabudnite na desiatky rastlín. Zlaté pravidlo profesionálov znie úplne jasne. Na 1 bežný meter dĺžky by ste mali nechať iba 3, maximálne však 4 rastliny. Áno, počujete ma veľmi dobre. Sú to len 3 alebo 4 kríky na celý 1 meter. Ak pestujete uhorky na vertikálnej sieti, vzdialenosť medzi nimi by mala byť aspoň 25 až 30 cm. Pre mnohých sa to teraz môže zdať ako hrozné mrhanie drahocenným miestom, ale toto zdanlivo prázdne miesto je v skutočnosti tým najlepším hnojivom. Každá jedna z týchto 4 rastlín získa absolútny luxus pre svoj život a odvďačí sa vám gigantickou úrodou. Určite musíme spomenúť obrovský rozdiel medzi vertikálnym a horizontálnym pestovaním. Šampiónska schéma, o ktorej hovoríme, počíta s tým, že rastliny ťaháte do výšky. Či už je to na pevnej sieti, na špagátoch alebo na drevenej konštrukcii. Prečo je to také dôležité? Predstavte si rozdiel medzi rozľahlým prízemným domom a moderným mrakodrapom. Mrakodrap zaberá na zemi len minimum miesta, ale dokáže ubytovať stovky ľudí. Presne toto robíme, keď ťaháme úhorky nahor. Ak by ste nechali úhorky len tak ležať a plaziť sa po zemi, spomínané 3 rastliny na meter by aj tak vytvorili neprehľadnú a chorobnú džungľu. Vertikálne pestovanie zabezpečí, že každý jeden list smeruje za slnkom a plody sa nedotýkajú vlhkej pôdy, čím sa chránia pred hnilobou. Poďme sa teraz porozprávať o jedle pre naše rastliny. Správna výživa pôdy je totiž ďalším dielikom do našej záhradkárskej skladačky. Čím viac rastlín máte na 1 metri štvorcovom, tým rýchlejšie sa z pôdy vyčerpajú všetky dôležité živiny. Uhorky sú známe tým, že sú to obrovskí jedáci. Potrebujú obrovské množstvo dusíka pre rast listov a obrovské množstvo draslíka pre tvorbu plodov. Predstavte si, že máte na stole jednu malú a chutnú pizzu. Ak si k nej sadnú 2 ľudia, obaja sa dobre najedia. Ak k tej istej pici posadíte 10 ľudí, každý dostane len smiešný kúsok a všetci zostanú veľmi hladní. Ak dodržíte našu šampiónsku schému a zasadíte len 3 rastliny, vaša pôda ich dokáže bez problémov a bohato nakrmiť počas celej dlhej sezóny. Zároveň s jedlom ide ruka v ruke aj smäd. Vedeli ste o tom, že uhorka sa skladá z viac ako 90% z čistej vody? Voda je absolútne všetkým pre úspešné pestovanie. Ak máte rastliny natlačené príliš husto na sebe, stáva sa z nich armáda smedných vojakov, ktorí bojujú o každú jednu kvapku. Počas horúcich letných dní dokáže dospelá rastlina uhorky vypiť naozaj obrovské množstvo vody. Ak sa o túto vodu musí deliť so 6 ďalšími susedmi v tesnej blízkosti, jednoducho to nezvládne.
Nedostatok vody sa okamžite prejaví tak, že uhorky začnú byť veľmi horké na chuť a zmenia svoj tvar na rôzne pokrútené čudá. Rečia výsadba znamená, že každá rastlina má zaručený prísun vlahy, vďaka čomu budú vaše plody vždy dokonale rovné, chrumkavé a sladké. Je tu však ešte jedno malé tajomstvo, ktoré ide so šampiónskou schémou ruka v ruke. Je ním správne tvarovanie rastliny. Poznáte pojem slepý úzol? Ak chceme, aby tie 3 rastliny na 1 meter naozaj excelovali, musíme im pomôcť. Odporúča sa odstrániť všetky kvety a bočné výhonky do výšky zhruba 40 cm od zeme. Pre mnohých je to bolestivé odtrhnúť prvé malé uhorčičky. Ale toto je kľúčové. Týmto krokom donútite rastlinu, aby všetku svoju prvotnú silu nedala do prvého malého plodu, ale aby vybudovala silný a pevný kmeň a mohutné korene. Keď rastlina spevnie a prekoná túto spodnú hranicu, doslova exploduje a začne tvoriť plody v obrovských množstvách. Je to investícia, ktorá sa vám mnohonásobne vráti. Musíme si tiež úprimne povedať niečo o psychologickej bariére každého záhradkára. Keď si na jar vysejete semienka, väčšinou vyklíčia skoro všetky. Máte pred sebou krásne, zelené a zdravé sadeničky. A teraz prichádza tá chvíľa, kedy musíte zobrať nožnice alebo ich jednoducho vytrhnúť, aby ste dodržali našu schému 3 rastlín na meter. Bolí to. Je to, ako by ste vyhadzovali vlastnú prácu do koša. Mnohí ľudia to jednoducho nedokážu urobiť a nechajú v zemi rásť všetko, čo vyklíčilo. Ale pamätajte si, že na to, aby ste boli skutočne dobrým a úspešným záhradkárom, musíte byť niekedy trochu prísny a krutý. Vytrhnutie tých slabších rastlín nie je vražda vašej úrody. Je to ten najväčší dar, aký môžete dať tým silným rastlinám, ktoré v zemi nakoniec zostanú. Nezabúdajme ani na našich najmenších nepriateľov. Škodcovia milujú prehustené záhony. Ak zasadíte uhorky blízko seba, vytvoríte ideálny a bezpečný úkryt pre vožky a roztoče. V hustej spleti listov si ich všimnete až vtedy, keď už je celá rastlina úplne napadnutá a zničená. Naopak, ak máte rastliny zasadené vzdušne podľa našich pravidiel, máte dokonalý prehľad. Každý jeden list máte doslova ako na dlani. Ak sa objaví prvá malá kolónia vošiek, okamžite ju zbadáte a môžete zasiahnuť skôr, než sa problém rozšíri na celú vašu záhradu. Vzdušná výsadba vám tak šetrí nielen čas a nervy, ale aj množstvo peňazí za drahé a chemické postreky. Na záver tohto bloku si poďme urobiť jednoduchú záhradkársku matematiku. Je to konečný dôkaz, prečo táto schéma skutočne funguje. Mnohí ľudia si myslia, že z 10 rastlín budú mať 10 kýl uhoriek. Pravda je však taká, že z 10 natlačených a chorých rastlín pozbierate možno 2 kilá krivých plodov. Na druhej strane, ak zasadíte na ten istý priestor iba 3 silné rastliny a dáte im priestor, každá z nich vám bez problémov zarodí 3 až 4 kilá nádherných uhoriek. Vo výsledku tak získate 10 až 12 kýl prémiovej úrody z tretiny rastlín. Tu jasne vidíte, že kvalita prostredia vždy absolútne prevýši kvantitu zasadených semien. Táto jednoduchá matematika urobí z vašej záhrady skutočné miesto šampiónov. A sme vo finále. Vidíte ten neuveriteľný obrad? Tajomstvo obrovskej úrody nespočíva v tom, že zasadíte čo najviac semienok. Skutočná šampiónska schéma znamená nechať priestor na dýchanie, a to presne 3 až 4 rastliny na 1 meter. Dnes sme si ukázali, že menej je v záhrade skutočne viac. Rozobrali sme si, ako tento voľný priestor pomáha plytkým koreňom získať živiny, ako veľké listy vďaka slnku produkujú energiu a ako prúdenie vzduchu chráni vaše uhorky pred nebezpečnou plesňou. Keď túto sezónu aplikujete toto jednoduché, ale radikálne pravidlo, garantujem vám, že zažijete šok. Vaše košíky budú plné a vy budete musieť rozdávať uhorky všetkým známym. Ďakujem vám veľmi pekne za pozretie dnešného videa.
Ak pre vás boli tieto informácie užitočné, určite dajte like, prihláste sa na odber nášho kanála a nezabudnite si zapnúť zvonček. A teraz tá najdôležitejšia otázka pre vás do komentárov. Akú najčastejšiu chybu ste doteraz pri sadení uhoriek robili vy? Teším sa na vaše odpovede a vidíme sa pri ďalšom videu.